veľký byt alebo dom v okolí Trenčína. Vznikol čas a priestor veci meniť, takže povedzme, že hľadám niečo na celý život. Prišiel ten správny čas. Môže byť. Musí mať hlavne tú správnu atmosféru. Hľadáme niečo, čo bude pekné, kam vôjdem a budem cítiť, že toto je ono. Ak by sme sa zmestili do 200 tisíc, tak to ocením. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.